Drahá, jak sa to voláš vlastne? Andrea. Boženka, či jak? Andrea. Andrejka? No a na A, to si zapamätám. Hneď prvé písmeno v ABCD. A. Andrejka. Andrejka, ty si taká pekná. Že? To je tvoja frajerka alebo sestra? Sestra. Mama. Sestra? Mama, áno. Ty si mamojebec. To je tvoja mama či frajerka? Tá povedz pravdu, kapni božskou. Táto. Kto je to? Kto je si to? Čo si to je? Ja nemôžem. Sa ma Čo to je, smejú, mamo, jak čo? jebnutý. Čo to? Mamo, čo to bolo? Dneska mamojebec. To je ako čotrtka mamu vlastnú. Mamo je vec. Ježišmária, svetý. To som v živote nepočula. To si niečo, vysiš ode mňa, sa dopočuješ. Také veci. Pôjdeme raz na prechádzku, vieš kam? Dojdem na tú severnú. Kam Kde tam ďaleko? bývaš? No, tam v druhej ulici. Chytíme sa za ručičky. Pekné. No, A pôjdeme smerem na Weissgrub, po ten most. Tam. no. Tam teče vodička. Tam sa prejdeme. Potom je tam taká cesta doprava. Tam boli vojaci volakedy. Víš, taká cesta doprava tam vede, do Chotára. Tam boli vojaci, tam bolo stanovište vojakov, tam boli rakeťáci, lebo... Rakeťáci, áno! Oni tam mali R3Ačko, auto, víš čo je R3Ačko? Vy ste kokoti, vy ste na vojne neboli ani nebudete. Vy víte hovno o živote. Nevíte nič. Ja som tam bol 2 roky, som tam tvrdil, ja kokot a ženatý. Detko som mal doma. 2 roky, víš čo je to 2 roky byť buzeránny? Piči niekde utopený. Nevíte nič. Vy sa budete smieť, furt jak debili, prihoratí, len nič, nevíte o živote ani kokot. Nič nevíte. A aby bolo Žádne, že pekné pesničky, pekné slova. Teraz, čo som to chcel? Letadlo som už vymyslel. Ešte vymyslím oné. MiG-29. Marek, ty sa nesmieš. Nesmieš sa. Nauč sa byť vážne. Víš čo, ty keby si bol v mojej výchove, ja by som zebral kýbel z vodu a cez žufánku a pokaždé, ak by si sa zazmil, by som sa oblel. Víš prečo? Aby si sa stal váženým mužom. Zapamätaj si to. Smieť sa furt jak debil dopije. Musíš byť uvedomelý, musíš byť pán hajtmánek, jak tvoj otec. Ten má meno, to je niekto, to není nejaké dosraný kokot. No, dobre hovorím, tvoj otec má meno, to je Jano Hajtmanek, to je podnikateľ, áno, má svoje meno. Víš, do piče. Takže tu mám borovičku. Na to si zvykni, že tvoj táto je vážený muž, vážený chlap, ktorého si každý ctí a váži. A ne nejaký smejko, kokotko, prihoratý drbo. Drbo. Ty drbo. Dobre ti hovorím. Si rád, že ti tak hovorím, také prísne slova? Není si rád? MiG-29, prosím pekne. Musím ešte mu urobiť krídla. Nesmej sa furt do piče. Musím byť vážený pán hajtmanek, mladý pán hajtmanek. Musíš byť jak tvoj táto.
Ne, pičoviny furt. Rehotať sa jak debil. Musíš pekné. Aha, to je MiG-29, prosím vás, pekné. Ešte mu spravím brzdu. To sa robí ne brzda, ale to je vlastne taký, aby ten zadek dvíhalo. Víš, také zábradlíčko. Akože ten vzduch, jak naráža, tak ten zadek dvíha hore. To je jebané. Pustíme ho? Kam? Ktorým smerem? Kam išiel? Kokotko jeden. Zle, idem na cestu. Obetujem sa. Áno. Ne, poď beč, jebni to do škarty. Ja to mám celé. Toto úplný konec. To nemôžem, to je strašný typek. Samozrejme, chlapec.